Dnes si spravíme takýto perfektný fazuľový guľašik. Začneš tým, že si nakrájaš 2 veľké cibule, nakrájaš si ich pekne rovnomerne na malé kúsky. Žiaden guľaš nemôže byť bez cibule, to je samozrejmosť. Teraz si prichystáš mrkvu si pekne ošupeš z každej strany. Mrkvu si môžeš narezať na trošku väčšie kocky, alebo podľa chutí, nechám na tebe. Tak, tu už máme prichystané, nakrájaš si mäso, tiež odporúčam väčšie kocky, ale to už je na tebe, každý to má radšej inak. Tu máme paradajky, ja vyberám aj stredový hlúbik, tie si tiež nakrájaš na drobno. Tak, hrniec, doňho másť, cibuľa, mrkva, pekne si to zarestuješ. Tak, miešaš, nezabudni na soľ, vždycky musí byť ku tomu aj korenie. Tak, zase pomiešaš. Cibuľu budeš musieť dusiť veľmi dlho, až kým sa ti nebude pomaly rozpadať. Mala by mať takúto nejakú konzistenciu. Pridá si k tomu trošku cesnaku, pretlak. Zase musíš zarestovať, aby pretlak pustil chuť. Tak, tu už pridávame mäso. Necháme si ho pekne na vrchu zatiahnuť. Nezabudni potom k mäsu pridať aj korenie. To samozrejme uvidíš. Trošku si to premiešaš. Tak, nech sa nám to zatiahne. Tuto všetko robíme na vysokom plameni. Tak, pridávaš si guľašové korenie. Ja som dal celé. Bolo približne 1,5 kg mäsa. Pekne miešaš. A sa ti to zatiahne. Prikryješ. Ak je potrebné, podleješ vodou. Pridáš paradajky. No a takto si to necháš postupne variť 2 až 3 hodinky, kým ti mäso alebo zelenina úplne nezmeknú. Tak toto vyzerá pekne za jazdy, samozrejme čili. Znova, každý podľa chuti, to už nechám na tebe. No a ja do takéhoto guľašu pridávam ešte fazuľku a máš hotovo.